Chlapi v New Yorku budú tri kameny nekonečná, keď trafíme správny rok. Čiže zavri dvere. Všetky kameny nekonečná nájdeme, keď pôjdeme do doby, nech ich Štáno všetkých ničil. Tiež zavri dvere. Hlásim sa do záhrady. Moc rád by som zabil Thanosa po druhý krát. Bro, ja neviem, nie si zrovna najlepšej formy. Aby sme spravili tu viac s viac časovými linkami. Zmysel. Je tu stroj času. Len je potreba fitness montáž a budem úplne v poriadku. Jednu fitness montáž neskôr. Vidíte? A som ready. Ready. Tak ideme vyražiť toho parchanta. Cestovanie v čase. Polovicu vesmíru som sejmul, aby som farmaril. A Jim Stormbreaker? Čo to kurňa? SS. Kurňa! To bolo mega easy. Čau, Thanos, ak sa máš? To som ja, Thor, syn Odinov. Zdá sa, že si ma vôbec nespoznal. Jak? Každopádne, bang! Ha! Priamo do ksichtu. Egeško. Jaj, chcel som mu vliesť do zadku a roztrhnúť ho. Uj, prečo? Lebo to vyzerá srandovne. Nechutne. Mohol som vliesť aj inými orgány, ale cez zadok.